Ja som si požičal jednu prezentáciu od Cloud Native, pretože vyrábať to je bolo zbytočné. Recyklujme, ušetríme si čas. Ale krátko si poviem o storage, ako o tom prezentujú títo páni. Oni to potom zhrmali 50 minút, ja vás toho trápiť nebudem, lebo oni tam mali nejaké otázky, navzájom sa nejako doplňali, takže ja to zoberiem tak vlastne z krátkosti. Kde sa nachádza storage v rámci referenčnej architektúry? Compute Network Storage Cloud, nie? To vám napadne ako prvé. Čiže referenčné architektúre, potom ako mám bare metal, ako mám základný hardware, nad tým mám vlastne ten provisioning, kde mám network, compute, storage. Nad tým mám runtime, ktorý už sa týka toho cloud-native storage, kde riešim volume, kde riešim LVM, kde môžem riešiť lokálny alebo remote storage. Takže v rámci referenčnej architektúry sa nachádzame tu. Predstava pri aplikáciách taká, že jeden užívateľ, jeden event do databázy, jeden zápis nejaký do objektového storage nejakého, tak skôr by som to videl naopak. Jeden užívateľ dokáže vytvoriť obrovské množstvo zápisov. Nie len to, že on sám lajkne niečo, postne, kde sa nachádza, kde to spravil, čo napísal, aký koment, to všetko sa musí niekde uložiť. Navyše analytika toho užívateľa samotná vzniká na pozadí, aby sa videlo, aké feedy mu posunúť a podobne. Obrovské množstvo dát na tom storage, ktoré musí byť prešročené niekam. Predstava, akým spôsobom to ide, keď tých užívateľov je tisíce, chceme mať responsivitu pod jednu sekundu na užívateľa, samozrejme, čo najkratšiu. Voľakedy sme to mali tak, že bolo spracovanie v takých dávkach. Ten užívateľ niekedy musel čakať 24 hodinky, samozrejme sa všetky veci dobrazili naspäť, pretože zápis do MySQL databázy sa robí v nejakých dávkach, či už 30 sekundových, hodinových a podobne. Dnes to chceme mať online, instantne. Užívateľ, ktorý do 3 sekúnd neuvidí svoj feed, tak ide na ďalšiu aplikáciu a nestará sa. Tak to je bohužiaľ. Do 10 sekúnd tú aplikáciu, keď nerozbeha, tak vypína a odinštaluje tú aplikáciu. Pôvodný storage, kontajnery sa mapovali priamo, normálne hardware link, priamo na nejakú cestu, cez nejaký host file systém. Úplná magoriada, ako náhle vám odišiel host file systém, odišli vám kontajnery, všetky, ktoré ani boli namapované, mám po chlebe a musím hasiť veľký problém. Žiadna dynamika, žiadne problémy. Čiže to si treba uvedomiť, že toto máme našťastie za sebou. A niekto prišiel s druhou myšlienkou persistent volumes. Takže to už sme konečne v 21. storočí a dostávame sa k tomu, že niekto si povedal, že namiesto host file systému tam bude driver, ktorý abstrahuje od jednotlivých tých storageových volumes. A Docker volume drivery vznikali rôzne, opäť máme open source, takže sa vytvorili mnohé tie projekty. A z toho, ako vidíte, či už Docker alebo Kubernetes používajú rozdielne na zápis. Ale storageová platforma je spomenutá ako niečo, čo abstrahuje od nej. Len využívam jej zdroje. A vypájam sa pomocou nejakého interfejsu na ňu. Ako to vyzerá v praxi? Je, že mám teda opäť bare metal, nad tým mám nejaké servisy, každý storage potrebuje nejaké servisy, to znamená replikáciu, deduplikáciu, môžem tam mať nejaké zálohovanie a podobne, enkrypcia. Nad tým mám block volumes, ktoré si vytváram a ktoré neskôr poskytujem ako jednotlivé volumes smerom k aplikáciám alebo teda k odoberateľovi tých služieb. A čo vyžadujem určite je konzistencia, veľmi silná konzistencia. Preskočíme, mal som tam tu vystavenie, čo budeme hovoriť k tomu. Ale či mám cloudový storage? To je dobrá otázka, je? A tu je dobré si poznamenať, že moje cloudový storage mal teda vedieť common services, ako sú snapshoty, replikácia, deduplikácia, tam by som sa mal pozerať, lebo chcem, aby som mal continual integrity, continual delivery, aby som mal aj kontinuálne bežiaci ten môj software na tom storage. Takže určite sa starám o to, aby bol elastický ten storage, aby som nemusel po 4 rokoch mať 2 týždne maintenance, ako to má Cisco teraz na nejakých službách a podobne. Čiže aby takéto veci boli role-based, samozrejme, ak mám multitenant prístup a aj bez neho potrebujem mať, kto je admin, kto je
developer doma k čomu prístup konkrétne na tom storage. Na čo si dávať pozor je fakt hardware definovaný provisioning, lebo to som hovoril, to je to, keď mám statický hardware na tie volumy. Slow control plane a orchestrácia, to je úplný killer, lebo v prípade, že vám na takže potrebujete niečo konfigurovať a nastavovať a pridávať a ten control plane nestíha ani len zbierať data a analyzovať na tom storage a nie to ešte pušovať nejaké nové veci a konfigurácie, tak na to môžete veľmi ľahko pohorieť. Môžete mať perfektný storage, ale budete mať control plane, ktorý teda ani ten storage pomalý, tak to je... A samozrejme komplexnosť, pozor, keep it simple as possible, to je veľmi dôležité. Naozaj vo všetkých veciach aj pri storage. Ako náhle mám datacentrum vo Frankfurte, mám v Paríži a teraz potom mám ešte datacentrum lokálne, nejaké privátne cloudy, vytvorím si pravidlá, ktoré mi budú backupovať krížom, krážom, niečo zlyhá, toto osype. Nikto to nedá do kopy okrem vás, nikto. A to je veľmi nepríjemné. Keep it simple as possible. To je vec, ktorú by som odporúčal vo všetkom. Už budeme končiť na trošku. Tuto je krásna ukážka toho, ako je storage class, ako oddelím asi ten samotný persistent volume, tým, že definujem ho ako triedu. Ukážka toho, ako tú triedu definujem, to znamená, mám konfiguráciu podu, v ňom nadefinujem persistent volume claim a týmto claimom vystupujem na storage class, ktorú mám nadefinovanú a na základe toho už viem prideliť, aký to má byť storage, aké to má byť file systém, kde má byť ten pod a vec, hej, a koľko, aká kapacita, či to má byť fast, čiže či to bude all flash, all NVMe, budú to vrťavé disky, alebo to budú tapy, v prípade nejakých backupov špeciálne režimy. Takže v tomto smere určite toto je výborný postup, ako na definovať, je to abstrahujem vlastne od toho storage a od tej infraštruktúry. Ďakujte tým trom pánom, že budú takú prezentáciu, ktorý boli na úvod spomenutí. No, neviem, či dáme krátku prestávku a poďme ďalej. Dobre.